Bam, čačty, go, go! Tak to... Simon! To je teplé! Bam! Dobre, takže dneska si jdeme zahrať, ktorá by mala byť údajne najrageovejšia hra zo všetkých na svete. Hral to PewDiePie, Markiplier a všetci veľkí let's playery, takže mysleli sme, že by sme si to mohli vyskúšať. Budeme sa pri tom striedať a uvidíme, koho level rageovanosti je vyšší. Dobre? Dobre. Dobre. Takže press enter key, bitch. Mám dva životy, no to som zvedavý. Ok, už je duch. Ta hudba je hrozná. Marshmallows. To som nečakal. Je Simon. To Simon slovo nevydržal, kámo. Aké nefunguje. Ja som zabudol. Oh shit. Rovno do cesty uskočíš, rovno do cesty. Ale tak to má dosť ťažko ovládanie. Čo? Že to má dosť ťažko ovládanie. Dosť. Lebo to ide tak, ešte že keď to pustíš tú šípku, tak ešte to pokračuje. No, teraz som vzal trošku tichšie. OH! Ten istý! OU! Oh. Trickshot! Jak si to dal? Neviem. Čekaj, počkám si. Oh yeah! Rekord? Čo je toto? Jak ti to spadlo na hlavu? OK, jme na to. Dokedy nás ta hudba bude bavit, to jsem zvedavý. Ty ma nepočuješ, čo? Ne. OK. OK, počkej, tam je ten oný, máš to. Jak? Oh, yeah. Rychlo. Pozor, by to na teba nespadlo. JAJ! Som teraz som to povedal. To je úplne, že fuck you, Gogo. To je fudy, ne? Otáznik, ty čurva. Dotazník? Otáznik. Hej, vypíšte mi tu dotazník. Pozri, teraz si dostaneš na hlavu zase. Počkej. Musím iba preskočiť. Nejba to preskoč proste. Á, sa bojím! OK, fú, pohode. Pozor, tuto. A pozor tam na ten múrik. Čakám na ňo. Nej som ty, neboj, múrik ma nezabije. Tak ťa zabije hen ten típek. Típek. Ešte furt dobrá nálada. Stále ešte to ide. Jo. A poď, rýchlo to prejdi. Oh yeah. Toto znamená checkpoint. Jo. Inak je to čokoláda? Ha, ten oblak, ten vyzerá podozrivo, kámo, v strede cesty. Pozor. Nekam dobre si pozrel video. Hej. Markiplier to robil a zomral si 10 krát tuto, takže. Toto je podozrivé, ty máš asi cheat. Google cheat. A to som ani nevidel túto časť. Fú, dlane. Sme to vypli predtým a ja som to dal. Počkaj, nedal. Level číslo 2. Není to, není dvojka, že to je to dvojka. Je to iné. OK, to bolo rýchle. Čo učíš? Ne! Ježiš. Kamaži sakra potom. Keď ti to spáje na hlavu, tak kocka je vykadená, hnedá. Ne, až to na to isté. No a teraz to preskúšaš až ďalej. Ne! Už si tam. Som rád, že my furt zabudáme na to.
To isté trikrát za sebou! Ne. Jdeme na to. Ale dobrá nálada stále je. Aspoň mňa. Po dvoch hodinách to presne. No poď. A musíš to preskočiť celé, až na ten zelený. No! Oh, okej, okej. Nespadol som dole. Cici! Okej. Okay. Oblak. Oblak zase, neverím mu. Oh, oh! A však ja som neviem, že to bude to isté, čo v prvom leveli. Jak to je? Musím ísť na hezo, počkaj. Počkaj, nehraj, musím ísť na hezo, fakt už súrne. Simon išiel na hajzel, Simon išiel močiť von, Simon išiel. Čo? Takže musíme počkať na Simona. Ach, ty dement! Jak sa máveš, kedy sa vrátiš? Hej, tak pokračujeme. Takže je to na mne. Musím zachovať hrdosť nášho národa, Česka a Slovenska, čiže našich dvoch národov milovaných. Tak toto je za... 10 bodov, vyhrali sme. Tak to bolo za niekoho zlého. Za stojšte! Zastaj sa, Zira! Oblak, potom z hora. Oh, cock block, bitches! Cock block, yeah. Whoa! No, som zvedavý. Oh! No, dobre. Ty čurák! Jak to? Jak to máš spraviť, keď už si na konci, však si videl, že idem do toho domu, a čo tam máš spraviť, akože? Oh! Pokrok, Simone najďalej ako kedy bol. Áno, Simone najďalej. To bolo veľmi tesné, to bolo veľmi tesné. Simonov rekord. Jo. A inak on sa to fakt dajú tiež odtiaľ. Gratulujem. Môžem sa rovno zabiť. Oh, aké prekvapujúce. Oh, a zase. Oh, aké prekvapenie. A už je. Tak ideme do tej druhej strany, jak Simon povedal. What the fuck? Jackpot! Skúsme tam hore ísť, či sa nedá. Ja by sa už lákame. Boner bonus. Mám ne... Už to prestáva byť sranda inak, kámo. Ak to teraz neprejdem na konci, tak ma to začne naozaj srať. To ešte nej koniec, ešte nejsem nasratý. Som v pohode, som v pohode, som v pohode. Toto, fúúú. OK, teraz si to... Pozor na biči zo zhora! Oh! Čakaj, kým pôjdu dole, čakaj. Potom vyskoč na jeden z nich. Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Pozor, a teraz vyskoč. Drž to hore. Doprava, drž to hore a vráť sa späť. Vráť sa späť! Haha! Bol! No a teraz pozor. Zomrem, ne. Okay. Idem na to. No a teraz čo? Hrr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 
toho vajca! To nedáš. Ja som sa vrátil. Ale tak nestihol si to predtým, že on mi prišiel. Ideme na to. Hudba úplne zrychle. Prečo si sa aj dotkol, ty hajzel magneticky, jak sa to pritiahlo? Prede alebo niekde? Ja to nechápem, prečo som sa kra... Zomrel zas. Ja ju teraz tak krásim. Dotkol som sa toho vôbec ako vás. To nedáva zmysel, že môj vlas... Drž hubu! To je iba tento... Ne, ne!
Musíš sa rozbehnúť a preskúčiť tú zlatú piť. Nenapadlo ťa toto? Dám si svoje kráľovské vyhrávacie brýle a ideme na to. Ne, daj to preč. Jo, jo! Skoro si tam padol. Šachty. Čo teraz? Teraz šipku dole podľa mňa. Ne, šipku dole hen tam v tom vchode. Nič to nerobí. Tak enter. Nič to nerobí. Tak idem do tej diery, počkaj. Alebo čo trvá? Alebo teraz sa vrátiť? Počkaj. Ja musím vyskúšať všetky možnosti predtým, než skočím do tej diery, lebo... A hore? Kam hore? Šipka hore. On skočí? Ne, skočí. Čo teraz? Nerad ti to znovu, že... Počkaj, ešte toto vyzbieram. Už to je iba na tebe. Turn off the fan!